jún, mesto Spišské Vlachy a už poradí druhý Lumarkár po hraní sírniku. Čaute všetci, tak vás tu zdravíme, depo sa nám rozrastá, tešíme sa na veľké preteky toto v krásnom prostredí Spišských Vlachov a čo ďalej? No proste jazdenie, nič iné. Aká je teda trať tu v Spišských Vlachoch? No tak v prvom rade sme upravovali ju asi zhruba už mesiac dopredu. Bolo to dosť náročné, lebo vrajím strašne sucho je, čiže sme mali dosť veľké problémy s tým. Ale zhruba mesiac, aj kosili sme to asi týždeň. Máme tu takú prírodnú trať, ako je to dosť prašné, čiže dosť musíme dbať na to polievanie, aby sme mali zabezpečenú bezpečnosť hlavne pre jazdcov. No a dúfam, že to nám ten pretek vyjde a bude všetko v poriadku. Takže Miriam, povedz nám, ako sa ti trať v Spišských Vlachoch páči a napríklad, čo je taká nejaká najviac technická vec, ktorú ty tu jazdíš a chcela by si nám povedať, ako ju zvládaš. Ahojte, túto trať veľmi dobre poznám, pretože tu jazdím už 4-5 rok na tejto trati. Toto trať mám rada, je veľmi rýchla, zakruty sú úžasné, je tu málo skokov, dlhé roviny. A čo je asi také najtechnickejšie, je asi tá zakruta pri lese a dole je taká trošku piesková, tak tam mám problém, ale ináč je to celkom dobré. Takže dneska vlastne sa cítiš fajn a ako to vidíš, vyhráš to? Cítim sa fajn, pretože som bola aj včera na závode v Čechách na Meteorit Cupe, čiže som rozjazdená, dá sa povedať. A teším sa na závod. Takže Miriam cíti svoje ambície, tak jej ďakujeme pekne za rozhovor a tešíme sa na pretek. Narazila na Ľuba Havrilu, no a to je priestor pre pár zvedavých otázok, napríklad na ambície v sezóne 2014. No takže hlavne chcem jazdiť Lumag Cup, to je moja prvá ambícia. Kto je tvoj najväčší súper možno? Pretože ideš na to prvé miesto, alebo by si možno, že bol aj rád, keby si sa umiestnil do tej prvej trojky? Nie, tak určite chcem do prvej trojky dosť, ale hlavne je tu ako Matula, on je veľký konkurent, ďalej Valách. A tak potom z jednotky je Kasala a oni, ale chcel by som dojsť na bedňu. Tak ti budeme držať palce. Ďakujem. Janko Uličný po dvoch úspešných finálových jazdách natrápil si sa na trati, natrápil si sa aj na nej, aj pri jej príprave. Veru tak, ťažký bol týždeň. Mali sme problémy, sucho, nenormálne, tvrdá zem, ťažko sa opravovala, takže boli problémy. No a na tie finálové jazdy, kde ťa Pípich poriadne ponaháňal, ako budeš spomínať? Takto, zrobil som si nejaký náskok, nevidel som ho. 2 kola do konca sa obzriem a on pár metre za mnou, hej, takže som zostal prekvapený, ale toto tí kolečkári spravili, ktorí hej, ma spomalili a ja som trošku zvolnil, ale potom si vrajem, že to je kolo a pol do konca, tak vrajem, to už dotiahnem. Išlo ti to super, si niečo ako národný hrdina, ľudí si potešil? No, to som rád. Dnešný deň je skutočne v cieli, 129 pretekárov si to absolútne naplno užilo, tak ako aj my. Konečne cieľ a my už sa nevieme dočkať ďalšieho motokrosu v Širokom 13. júla.
nechcem nič povedať. Zneužiješ to zase. Tentokrát ti nepoviem nič. Je úplne jedno, koľko blok máte. Milí športoví priatelia, teším sa tu 22. júna v meste Spišské Vlachy, no a už sa nevieme dočkať druhého vydania Lumarkt Cupu. Tak sa tešte spolu s nami, dajte na to labu, 4 laby, koľko len chcete. No a ideme na to. Lumarkt Cup Volume 2. Mutant Mass. No ale jak bolo teplo v noci? Teplo, a ty kde si spal? Pod Tak cenou? kámo, mne bolo teplo, brutálne. Masaker. Ty boha.